Dobrý večer. Dobrý večer. Vítam vás pri našej novej súťažnej hry Jolie 2010 Session. Tak, toto je náš doktor Fettuccini. Toto je profesor... Miši Kožišek. A ja som váš host a známy moderátor z televízie Decibel. Korky B, je. Tak, dneska tu hráme karty. Čo nám môžete povedať, Miši Kožišku, k tomu, profesorka Miško? Ja nehovorím nič, za mňa hovoria karty. Prekladajme karty. Karty hovoria. Sneženie. Rozmrazovanie. Radosť o Vianociach, to sme práve teraz tu. Radosť, áno. Áno. Teraz to potom tak trošičku zmrzne, ale nie veľmi. To sú tie také ostré hrany, že môžeme sa šmísnúť a poraniť. Potom prichádza ešte jedna taká ostrá rana, ktorá už tak končí, ale ty tam stále musíš stať pozor, aby si to nešpikol. A potom začínajú kvitnúť nové kvetinky. Čiže prichádza jar vlastne. Tak, to je po zime, nie? Tak to je výborné. Už viem, prečo sa váš Miši Kožišku hovoria karty. Tak, toto bola profesorka Miši Kožišek. Ďakujeme za výklad z kariet a vieme, čo nás čaká na najbližších 10 dní a vieme dokonca aj predpoveď počas. Do jary. Díky. Do jary sa ozvem zase. Na Veľkú noc. Na Veľkú noc sa ozvem zase. Ďakujeme. Pán Carbonara, doktor, nič? Máte k tomu niečo? Nechcete nič doplniť tu na profesorku? Súhlasíš? Prosím, prečo súhlasíš? Počasie. Ja viem počasie všetko. Výborne. Dobre to vieš. Zajtra sneží. Slniečko. Áno. Výborne. A máme tu aj súdružku Karfiolovú zo ČSSDR, KDR, LMD. Môžete nám prosím zavolať doktora inžiniera Perníka, lebo niekde tam tá... Môžete? Môžete. Ja i kto? Igora, doktor Perník. Môžete ho zavolať, poprosím? Ďakujem. To v Polsku sa hovorí vážené pánstvo. Coming. Takže toto je naša doktorka, súdružka Julia Jeremenková. A mohli by ste nám povedať niečo viac? Čo tu? Na poľské. Na poľské. No. Toto bude prekladaný program simultálne, takže poprosím... Komrac, komunizmus, komrac, súdruh. Výborne. Stále čakáme na príchod doktora Pevníka. Takže, pán doktor, prosím, posaďte sa. Tu na doktorka Miši Kožišek nám vysvetľovala čítanie z kariet. Čo si o tom myslíte, ako o možnosti predpovedať počasie na najbližších 20 rokov? Takže súhlasíte. To mlčí, ten cvičí. Ja si myslím, že tento rozhovor ďalej nemusíme rozvíjať, pretože doktor Perník podal dostačujúcu odpoveď na všetky naše dotazy. O chvíľu sa zahlásime znova. Toto je televízia Decibel a Vianoce 2010. The best show ever. Hej, keby som chcel, Santa neprišiel, Maťo sa zjebal ešte z koňa a sa ožral, takže nepríde ani on. Čiže som ostal iba ja, musím to celú odmoderovať. Ďaká Bohu, je tu doktor Perník, ktorý... Katarína prestala ťahať sánky, ale nech si mŕtvolí do dvoru zakopať. No.